V McDonald's pracujem už skoro rok a zatiaľ som sa prepracovala na pozíciu crew tréner. Vyštudovala som strednú pedagogickú školu a po nej som sa rozhodla nájsť si zamestnanie. Pracovala som v rôznych oblastiach, pracovala som v banke na centrále a tiež v chovateľských potrebách, kde som získala prax v kontakte so zákazníkmi, čo mi aj pomohlo získať túto prácu. Nakoľko sa mi v tej predošlej práci nepáčilo, na odporúčanie môjho kamaráta, ktorý tu pracuje už dlhšie a páči sa mu tu, som sa rozhodla vyskúšať aj túto prácu, kde som prišla na pohovor. Vyskúšala som si skúšobnú smenu a keďže sa mi to páčilo a zobrali ma, tak som dnes tu. Môj pracovný deň vyzerá tak, že prídem do práce, prezlečiem sa do svojej pracovnej uniformy, ktorú som dostala a prídem sa nahlásiť vedúcemu smeny, ktorý ma zaradí na dané pracovisko na ten deň. No a keďže som tréner, tak veľmi často trénujem a školím nových zamestnancov, ktorí prídu, aby sa naučili všetko tak, ako to viem ja. Najprv tomu zamestnancovi ukážem pracovisko, kde bude v ten daný deň pracovať, potom mu ukážem, ako sa na daných strojoch pracuje a aké postupy sa pri tom dodržujú, no a potom skúšame, až kým sa to ten zamestnanec nenaučí. Nakoľko je pre túto prácu veľmi dôležitá komunikácia so zákazníkmi a takisto aj so zamestnancami, musíme byť často kreatívni, no a keďže ja som veľmi komunikatívna, tak ma táto práca veľmi baví. Možno by som do práce nechodila tak rada ako teraz. Mňa veľmi moc neobmedzuje táto práca, nakoľko mám kopu svojich vlastných koníčkov a keďže si smeny píšeme dopredu a naši nadriadení nám vyhovejú v našich smenách a aj v dni, kedy potrebujeme voľno, to voľno naozaj dostaneme, tak mám veľa času na svojich blízkych, na svoje koníčky. Buďte zodpovední k sebe a nečakajte, že si vás ideálna práca nájde sama. Snažte sa byť kreatívni, učte sa nové veci, no a čo neviete, to vás naučíme my.